Ryžo, tak ja budu dneska mluvit česky. No akože budú mluviť? Ty budeš kamarát hovoriť. Ale to ne, dnes to bude česky. A čo si sa ty s koňom zrazil? Rozprávaj, ako ti jazyk narastol. No ale to je právě to, u nás doma se mluvilo česky. Počúvaj, ale veď ty si sa narodil na Slovensku. No takhle to mám s Péťou pořád. Pokaždý před natáčením 10 minut přemýšlím, jestli v češtině anebo ve slovenštině. Come on guys, are you kidding me? Czech or Slovak, it doesn't really matter. You know what? What's the most important? Just do whatever makes sense. But do it. Zodvihni zadok, rozum sa pridá, ne? Ja už ani neviem, kto mi to povedal a kde som k tej myšlienke prišiel, ale tá myšlienka znie veľké vízie a malé kroky. Ja mám rád veľké vízie, veľké výzvy. A v mojom živote v minulosti to bolo tak, že to bolo veľa projektov, ktoré som začal a nedokončil. A pritom boli také veľké, také úžasné. Poznáte ten pocit? Do niečoho sa pustíš a nedokončíš to. A prišiel som na jednu úžasnú vec. Možno mi to poradilo 15-ročný chalan, možno mi to poradil nejaký tréner úžasný na tréningu. Ja už fakt neviem, kto mi to povedal. Ale on vtedy povedal, urob si veľkú víziu a začni malými krokmi. Tá cesta, ktorú tu vidíme, ona je krásna a je dlhá. A veľakrát sa stane, že tá dĺžka cesty, na ktorú sa pozeráme, z nej dostaneme strach, alebo sa zastavíme, lebo máme pocit, že ju možno nedáme. Maratónec, ktorý beží a dostane sa do krízy, tiež sa nepozerá na ten 5-kilometrový stúpak rovnej cesty pred sebou, ale pozerá sa pod nohy, krok po kroku, krok po kroku, krok po kroku. Viete, o čom tu hovorím? Čo je jednoduchšie urobiť? 20 klikov v kuse alebo 4x po 5 klikov? Čo je jednoduchšie urobiť? Prebehnúť naraz 5 kilometrov alebo dať si 500 metrov beh a 500 metrov chôdzu. 500 metrov beh a 500 metrov chôdzu. Viete, čo je dôležité? Dôležitá je tá pravidelnosť. Keď chce človek cvičiť, veľakrát na svojich seminároch hovorím o tom, že začnite cvičiť pravidelne ráno, večer. Tak som zástancom jednej veci. Než si dávať cieľ, že budem cvičiť denne pol hodinu ráno, pol hodinu večer, tak viete, čo urobte? Dajte si, že budete cvičiť 3 minúty ráno a 3 minúty večer. Prečo? Lebo je to psychicky menej náročné. Ale moja otázka na vás nie. Ktoré minúty pri cvičení sú najťažšie? Viete, ktoré? Prvé 3 minúty. Keď si lahneš na tú karimatku, dotkneš sa jej a urobíš ten prvý dotyk. A naraz zistíš, že ťa to začne baviť. Keď si máte ísť vonku na prechádzku alebo si zabehať, nedávajte si také tie ciele typu denne 10 kilometrov. Ak ste silní, kľudne. Ale ja vám poviem, že keď si povieš, denne si dám prechádzku, minimálne 1 kilometrik tu okolo, tak zistíš, že najťažší je ten 1. kilometr. A tak som si povedal, čo to vyskúšať pri učení cudzieho jazyka. A kedysi to boli tie vízie typu dám si 20 slovíčiek denne. A si poviem, naučím sa denne jedno. A hlavne budem hovoriť, ale budem komunikovať 5 minút denne. A naraz zistíš, že aj v tej komunikácii najťažšie je prvých 5 minút. A potom už to rozkomunikuješ. To je zamyslenie. Veľká vízia, malý cieľ. Malý krok. Ale nielen malý krok osamostatnený,
ale veľa, veľa malých krokov. Veľa, veľa malých krokov. My si o tom povieme ešte v ďalšom videu, ktoré som nazval Sila veľkých čísel. Pozrite si aj to druhé.